Přeji vám dobrý den, vítejte opět na klinice Formé a dovolte mi vám představit její další lékaře. Naším dalším hostem je primář pan doktor Matúš Baran. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den. Já mám takovou obligátní otázku na začátek. Chtěl jste od malička být lékařem? To je taká dobrá otázka. Na tomto mieste by sa patrilo povedať, že určite áno, lebo som už od detstva chcel zachraňovať lučné koníky a pomáhal im prejsť cez lúku za včielkou májou. Nie je tomu tak. Moje rozhodnutie stať sa lekárom sa kreovalo niekedy na gymnáziu, keď som začal hodne veľa pracovať pre Červený kríž. Mal som okolo seba partiu dobrých ľudí, kde sme sa tak nejak týmto smerom vlastne viac menej všetci vydali. Ve svém životopise máte spoustu stáží. Která pro vás byla ta nejvíc obohacující? To úplne najviac obohacujúce v rámci medicíny, čo pre mňa bolo štúdium v Prahe na 2. lekárskej fakulte. Tá bola fakt topka. Podľa mňa na svete nie je lepšie lekárskej fakulty. Ale čo sa týka zahraničných stáží, každá má niečo do seba. Je úplne jedno, či človek ide na západ, na východ, na sever alebo na juh. Všade sú isté aspekty, ktoré sa človek môže naučiť, ktoré si môže všimnúť a ja vždy hovorím, aj svojich mladých lekárov vždy učím, dobré opakujte, zlého sa vyvarujte a snažím sa robiť to isté. Pane primáře, jaké nejčastější zákroky provádíte na Formé klinik? Obecne je to body contouring, lifty paží, lifty brucha, zad, stehen, liposukcia, vždy s tým kombinovaná. Jste jeden z mála, který dělá high-def liposukci. Co si pod tím máme představit? Je to jeden z výnimočných a veľmi dobrých spôsobov, ako vytvarovať tuk na tele nie len tým, že ho odsajem, ale tým, že ho poodsávam selektívne. Vytvoríme six-pack, vytvoríme V-shape, vytvoríme kontúru. Takže vy vytváříte svaly? Svaly nevytvárame, ale vytvárame dizajn, ktorý môže svalom pomôcť alebo ktorý ich vie imitovať. Něco na závěr, kde vidíte sám sebe za 20 let? Profesne verím, že stále budem tu a budem môcť klientom a pacientom ponúkať ako estetické, tak zdravotné zákroky v up-to-date medicíne a že stále klienti ma budú vyhľadávať, pretože to budem vedieť robiť. A osobne o 20 rokov verím, že budem v takej životnej fáze, že si moja rodina povie, že sme na ňoho hrdí. A ono sa to tak spája, že aj to osobné, aj pracovné snáď o tých 20 rokov bude rovnako fajn. Já vám a přeju, aby to opravdu tak bylo. A jak vás tak sleduju, tak si myslím, že to opravdu tak bude. Děkuji vám za rozhovor. Ďakujem pekne.